Ďakujem, pán predsedajúci. Niekedy mám pocit, že veľa vlád vníma peniaze z plánu obnovy a odolnosti ako korisť, ktorú si môžu deliť podľa volebného výsledku. Tak ako o tom hovorí, žiaľ Bohu, aj slovenský premiér. V prvom rade nie je len o peniazoch. Je o reformách, ktoré sú nevyhnutné na zvládnutie krízy biodiverzity a klímy, o spravodlivom prechode na obehové a digitálne hospodárstvo. Nie je o míňaní, ale o investícii do budúcnosti, zodpovednej k planéte aj k ľuďom. Na prospech všetkých, nielen našich ľudí, ako sa hovoríva na Slovensku. Na prospech mladých, ktorí poniesú bremeno klimatickej krízy, za ktorú oni nemôžu. A preto nesmú ísť do fosilných palív a ničenia prírody. Príprava plánu obnovy musí byť o zapojení verejnosti, miesta obcí, mimovládok, ale aj firiem. Nielen o PR, ale o skutočnej diskusii. My v Európskom parlamente máme pred sebou dôležitú úlohu. Kontrolovať. Musíme pozerať a budeme pozerať komisii, ale aj jednotlivým krajinám na prsty a konať. Obnova a odolnosť musí byť skutočne o budúcej generácii. Zelenej, digitálnej a spravodlivej. Toto nie je čas na delenie koristi, ale na pomoc ľuďom a planete. Ďakujem.